Spadla som z lietadla z výšky 3 kilometrov do hustého amazonského pralesa a prežila som. Moje meno je Julian Koepcke a toto je môj príbeh. Bolo 24. decembra 1971, keď som nastúpila s mojou matkou na let z Limy do Pucallpy v Peru. Bola som 17-ročná stredoškoláčka, ktorá sa tešila na Vianoce s rodinou. Avšak krátko po vzlete sa naše lietadlo dostalo do silnej búrky. Náhle bolo počuť hlasný tresk, pravé krídlo sa odtrhlo a lietadlo začalo prudko padať. Keď som sa prebrala, zistila som, že som sama, bez matky, sediac na strome v strede amazonského pralesa, obklopená troskami z lietadla. Snažila som sa nájsť iných preživších, ale bezvýsledne. Po 10 dňoch, strávených v pralese, s hladom, bodavým hmyzom a neustálým strachom, som konečne našla chatu rybára a bola som zachránená. Napriek tomu, že som prežila takúto hroznú tragédiu, som sa neskôr stala biologičkou a venovala som svoj život štúdiu amazonského pralesa.